Zdravím, drahí hráči World of Tanks, fanúšikovia môjho kanálu, preto ste fanúšikovia, lebo toto pozeráte. Ak by ste neboli, tak by ste nepozerali. No a nepozerali ste veľmi dlho, pretože ja som, okrem tých streamov, ktoré samozrejme robíme ich celkom tak normálne často, tak Ace Tankera, alebo sériu Ace Tankerov som nejak dlho nerobil, a to z toho dôvodu, lebo jednoducho nedarilo sa mi robiť Ace Tankerov. Na tomto STAčku mám nahratých nejakých 384 hier a na 384 sa mi podarilo urobiť Ace Tankera. Nie, že by som to hral nejak špatne, ale proste jednoducho, keď prišli Japončíci, veľa ľudí to začalo hrať a veľa ľudí to hralo aj v celku dobre. Na japonskú vetvu sa nepustí hoci kto, to bežným hráčom ani neodporúčam. Hrali to väčšinou dobrí skilloví hráči a tak mne, ubohému nebohému, sa nedarilo dávať Ace Tankerikov. No, takže v tejto bitke som s chalanmi z RGV, je tam Unknown a je tam Mr. Kofola. No a ja som sa rozhodol ísť krásne na, jak sa hovorí, na maják, no a svietiť tu na nejakých tých kreténov, nepriateľských červených. Samozrejme viem, že som zasvietený po tom výstrele, ale Ferdinand je tier 8, tak som riešil strieľať po ňom, nie po tigrovi jedničke. Poďme si niečo povedať o tomto tančiku. V japonskej vetve po tier 4, ktoré sú výborné, jednička, dvojka, trojka, štvorka, tier 8 je prvý použiteľný, prvý normálny tier, kde sa to dá hrať. Toto STAčko sa vyznačuje tým, že má takto odpilenú túto časť. STBčko, vlastne teda typ 61, má tu na to pokračovanie, táto motorová časť je taká jak zdvihnutá, preto dozadu nemá absolútne žiaden sklon. Možno si myslíte, že to nemá nejaký veľký význam, ale v skutočnosti je to veľký problém, je to obrovský problém pri manevrovaní s týmto metkom, keď niekedy utekáte pred nepriateľom, namierite dozadu a pozeráte na hviezdy. Keď sa máme pobaviť o tomto tančiku, ako o grindovaní a tak ďalej, má tri slušné dela. Prvé dve 90-ky sú, všetky sú samozrejme 90 mm, prvé dve sú také menej použiteľné, už to druhé má penetráciu 185 základnú, ale goldiky, tam potom je penetrácia 243, 275 a to už sa dá. 275 ostáva penetrácia aj pri tomto diele. Hitmi, ale je tu už základná 218 a to je veľmi prudko hrateľné. Veľmi prudko hrateľné. Vidíte, že aj v topovom stave, ako sa pohybuje ten tank, je to proste mdlé, pomalé, naozaj, no čo by som povedal, je to proste také metko, nemetko, je to snajper z diaľky a tie japonské diela sú tak trošku nevyspytateľné. Nie vždy sa im, pozrite ako teraz, darí strieľať presne. Motory Mitsubishi, obidva sú také 500 koníkové a 570, to vám poviem, to je málo na tých 34 tón, ktoré má tento tank, to je brutálne málo a treba sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať. V podstate 14, niečo pod 15 konských síl na tónu. To je taká malá úbohosť. O nejakom pancierovaní nemôže byť ani reči, pretože títo Japončici, oni sú jednoducho kartonový, 45 mm, to je najviac, čo má na podvozku, a 70 mm spredu väža. Poviem vám taký zákusoček pre Artinku, ako je STAčko, je málo ktorý tank v tejto hre, možno nejaké tie Waffentragre. No a ja tu ostávam teda na svojej pozícii a lúbkam nepriateľa, lúbkam a týchto dvoch tam nešťastníkov. Celý čas som dúfal, že mi to nepriateľská arta nehodí na hlavu,
Ferdinanda samozrejme som strieľal do tých bočníc, kde má iba 80 mm a tam ani premiaky nemusím používať. Ináč toto STAčko je veľmi dobrý aj zarábač, veľmi dobrý zarábač, pretože naozaj tá penetrácia je veľmi dostatočná a zase to lúbkam do tých bočníc. Tieto bočnice sú jednoducho veľká slabina Ferdinanda. Maximálna rýchlosť tančíku je 42 km za hodinu. Zase nič, čím by ste ohúrili, spadli na zadok. Tam hore Kofola bojuje statočne, ale bohužiaľ dvakrát Dingo lie z osmičku z nenormálnych uhlov. Proste zase ruská moc. No, ja si prebijam na hit, aby ani náhodou som z osmičku nedingol ani do veže. A idem tou svojou brutálnou rýchlosťou. Čo je ale k tej rýchlosti, čo sa dá pripočítať k takému dobru, je, že cúva až 20 km za hodinu. Čiže vám sa naozaj podarí niekedy vyhnúť nejakej tej strele. Nie je to žiadny Neo z Matrixu, ale no, sem tam, vzhľadom na tie svoje na kartonosť celého tanku, tak je to snáď až no tu na pozrite sa, kým sa zameriam, dostal som pecku 470. Veľký pozor si dávajte, stále noste so sebou opravy, pretože každá jedna rana je v podstate zničený nejaký modul alebo partia posádky. No, je to jednoducho... Je to jednoducho krehký japonský tančík. Poškodenie za minútu, a teda respektíve poškodenie alfa, je tam 240, nie je to veľa, ale zase... Není sa ničo čudovať, to dielko strieľa celkom priateľne, celkom rýchlo. Dá sa s tým tančíkom hrať, ale keby som si mal vybrať nejaké iné metko na Tire 8, tak určite... No, títo Japonci sú jednoducho ťažko hrateľní. Jak pekne Dinga AT7. Sú to tanky, ktoré požadujú trošku skillovaných hráčov, na ktorých ja sa až tak veľmi na skillovaného hráča nehrám. Ale naozaj poviem tak, že aj mne dal zabrať tento tančík. Na druhú stranu on vie niekedy celkom prekvapiť. No a keď sa nemýlim, tak mám s tým tančikom okolo 70% winrate, takže zase až taká veľká bieda to nie je. Ak to teda hráte v nejakých dobrých konfiguráciách v čate teda s kamošmi, tak ako ja mám chalaniska z RGV, ktorí dávajú, lebo hrať napríklad 3 STAčka je úplný nezmysel, to naozaj tam treba jedného King Tigra alebo niečo také, alebo T32, možno jedného Waffentragera, a potom STAčko vie robiť svoju službu pre nich, lebo ináč je skutočne tento tančík 3 STKčka proti 3 heavinám alebo 3 TDčkám, to je proste katastrofa. Takže poďme sa pozrieť na rezultáty. A na moje veľké prekvapenie po takejto úplne pohodovej hre, prosto 2140, normálne som spadol na zadok, poďakoval som Kovčovi aj Annovnovi z RGV, že má hneď prvú bitku. Dnes som si kúpil akurát kamufláž 3x80 000 a Viktor mi dal hneď Ace Tankera, no takže no, možno som ani nemusel, lebo
samozrejme tento tančik nebudem nejak hrávať dobrovoľne, sú tam aj výkonnejšie kusy na tire 8, no ale tak vďaka pánu Bohu, respektíve Viktorovi za S-Tankery Cup, to sme kde, poďme sa pozrieť, 3909 nastrieľané, 1427 bezpremka som dostal, húha, Confederate Tank Sniper Mastery Badge Ace Tanker, no ešte som pritom nejaký nasvietil, 1381, dostal som aj nejakú misiu za to, že som zložil 4 nepriateľov, no v celku taká priemerná hra, chodíte, snajpite a bum, zrazu Ace Tanker. Takže asi takto. V celku celý tento, celá táto japonská vetva je zaujímavá iba kvôli STB jedničke. A ešte aj tí, čo hrajú na tom STBčku, tak musia teda hrať to veľmi, veľmi opatrne, pretože je to taký leopardík a rozhodne to nie sú žiadne ruské T-62 alebo 140, ktoré dovolia urobiť aj nejakú tú chybu. Jednoducho Artina si do vás tak hrízne, že vám odpadnú kolesa. Za 1700 také bomby som podostával. Niekoľko, za tých 364 hier, ktoré som s tým nahral, tak naozaj niekoľko one-shotov takých som zažil, že jednoducho skoro som spadol zo stoličky. Na to si treba veľký pozor dávať. Tak ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo po dlhšom čase. Ono ich samozrejme, že už bude málo, pretože už tu ostávajú len 2 deviatky u mňa, nejaké artinky, čo teda to sú také menej záživné pre vás možno, ani sa mi to veľmi nechce hrať. No a potom samozrejme desiatočky, ale tak budeme sa vidieť na streamoch a dúfam, že vaša priazeň k tomuto kanálu neopadne. Napíšte mi do čatu, čo sa vám teda páči, čo nepáči a tak ďalej. Ja budem veľmi rád. No a s týmto sa s vami lúčim. Majte sa krásne, lúči sa s vami Maniax. Čau, čau.